No tu je tá nádhera. Toto auto tu stojí už 2 roky bez pohnutia, čo môžu svedčiť aj niektoré známky prachu a nejaké tie vyfúčané gumy. Samozrejme okná ostali pootvárané, takže pavúčinky, sedačky úplne tiež od prachu. Dvere treba doskladať a možno poumývať a také veci. Strecha sem tam niekde akože trhnutá, ale inak celkom fajn. Dnešný plán je vymeniť blatníky, lebo už troška ich spapala hrdza. Asi tak. A postaviť to na papiere aspoň. Potom. A keďže som si zabudol pamäťovú kartu do kamery, tak len takto narýchlo. Poďme na to. No nič no. Poďme to skúsiť nejako zhodiť. Prvá komplikácia. Toto na tomto nie je, lebo tam je prach. Riešenie. No dobre, poďme skúsiť, čo to dá. Dostal som sa konečne do garáže a mám aj pamäťovku. Ďalšia vec, auto je aktuálne v takomto stave, že už je rozobraté, tie hrdzové blatníky sú dole. Tak toto tam nejak vyzeralo. To isté je na druhej strane. A tieto blatníky, čo som ja zobral a kupoval, tak tie boli na klasického Golfa, takže som ich musel troška prispôsobiť, odrezať. Však ako ste videli, a ten spodok je zastriekaný teraz nejakým antihrdzavým debilom. Týmto. A nie mi to jedno, keď to bude aj krivo, lebo aj tak takáto časť asi z toho bude, že ten plastový lem, čo tam bol na tých starých. Poďme niečo, doskladať dvere a také veci. Čo som ešte chcel? Takto to nejak vyzerá, neviem z tých záberov, že či to bolo tam predtým vidno nejak dobre. Ale interiér akože nabúchaná výbava. Pozri tam tí knoflíky, v tej dobe víš, čo to muselo byť, hej. V tej dobe, kto mal toľkoto knoflíkov a že nemal tu plast, to bol poloboch, kto mal toľkoto knoflíkov. Hodíme to do Dčka, keďže je to automat. A však neutráli, keď to je dobré. Tu vidíš, že nešálim, že koľko to auto stálo na mieste. Toto by sa asi za 2 dní nevytvorilo. A Z-ková! Aha, už sa vracia hodnota auta. Z-ková plechovka pekne. Toto by chcelo asi duct tapeu a polepiť. Dobre, výborne. Ale inak, ak by ste mali niekto nejaký nápad, že čo tam dať na miesto duct tapey, lebo neviem, tu je bola duct tape, len už je taká nejaká, takže ja len dokončím to, čo niekto začal, ale odmasniť by tiež nebolo akože od veci. Ešte som si zobral taký brake cleaner na to, originál. No dobre, teraz pozeraj, som spravil takú blbosť, že môžem čakať, kým to vyprchá. Nevadí, aspoň mám čas vypiť kávičku. Ježišmarja, pozri.
Nestálo vôbec to auto v garáži. Tak čo si? Fuj. Nejakým nežným spôsobom to vypáčiť. Páčidielka, tešidielka. Nech to moc nepototo. Pozri sa na to. Takéto šrobovák ani doma nemáš isto. Alebo máš, ale ho nepoužívaš. A to je presne na toto určené. Na tieto vyberačky. To je on. Ježiši Maria. Ty ko... Márna šedivá. Na. Podkančaptavý. No dobre, no čo už šil. Nežne na silu. No teraz jak sa tam dostať bez toho? Nedostaneš sa to, musíš to proste odlepiť a demontovať. Ten Volkswagen musí títo fólie predávať jak blázon. Sťahovačky tie sa doskazili aj na Golfoch, čo si pamätám na tých... No však toto je Golf, ale... Na Fábiách, ale tam to bolo normálne riešené, tam Škodováci vydrbali sami zo seba s Volkswagenom, ale tu vidíš to, aha, jak je to. Pozri sa na to. To čo to? Meniť sťahovačku, však to si povíš, že to je na 2 minúty, ale veru nie. No poď odtiaľ. Dobre. Ak ťa ešte trápi smutok z rozchodov, ono sa to podá. Tak sa podaj. Teraz mi vyletí až do nebes. Čo je? No čo je? No vidíš to. Teraz ho nerozdrbať. A všetko bude v porádku. Teba jak dám von. Aha, ešte tu ma držal jeden. Jaj, Ďuro mokrý, čo robíš? Ešte čo ma drží? Tento tu pipíš. Krista. Jak to tam dávali vo fabrike, že keď mal nejakú normu na 2 minúty, fú, frajer. Je k tomu aj návod. Ten si milé raz preštudujem. Ajaj, už ma zháňajú. Čo horí? Ako tam ideš? Nerozumiem tomu ani hovno, ale nejako to dáme, nie? Počkaj, to je druhý motor. Hahaha, však to je chyták. Tu z motora idú 2 žily a tu je nejaká riadiaca jednotka. To treba ešte preskladať, alebo jak to myslené? Takže nakoniec má zlú sťahovačku a tu sa tiež nepohnem. Jedu takhle tábožiť Škodou 100 na Oravu. Skúsim to dajako predskladať, nech sa s tým nemusím drbať potom. Že či to pôjde, alebo to nepôjde. A keď to nepôjde, tak môžem objednávať. Chvála Bohu, túto som dostal k autu, takže ma to nejak nesere. Keď vymontujem motor, čo to poví, že jak to tam vyzerá, jak je to tam, či tam idú len 2 dráty, či to stačí nejako, že ja s tým dá voľako vyďubať. A idú tam len 2 káble do toho. Super!
No, tak provizorne som si to tam hodil, či to vôbec bude fungovať. Dobre, druhé okno ide. Aspoň volačo, ale toto je absolútna reakcia, nič. Skúsim prehodiť tie káble. Takže jeden tam, druhý tam, jak sa hovorí. Tyriam, pam, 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 tirariraratatata. Pokus číslo 2. Kde je môj kľúč? Kľúč, baby, to máš word. Nič. Absolútne nič. Celú stiahovačku novú, som sa neposunul, môžem znova hľadať, čakať. Takže toto nemôžem doskladať, tak poďme sa posunúť inde. Toto bude rozobraté a čakať na svoj osud ďalší.